Zdravím vás, priatelia. Viete o tom, že každá druhá rakovina je vlastný gól do vlastnej brány a 45% rakoviny je možno včas predísť správnou prevenciou a diagnostikou. Preto poďme spolu povzbudiť našich mladých vedcov, výskumníkov a onkológov na stránku nvr.sk, lebo dnešný výskum je zajtrajšia liečba. Buďte zdraví, priatelia. Dobrý deň, vitajte pri sledovaní novej relácie Pacient, lekár, vedec, teda PLV. Táto relácia je zameraná na prezentáciu vedeckých lekárskych kapacít, tiež šírenie povedomia o vede a výskume v rámci onkológie. Hovoríme o vede, no stojíme pred budovou Slovenského národného divadla. Možno sa pýtate, čo majú spoločné veda a herectvo? Odpoveď má na to osoba priam povolaná. Profesorka Božidara Turzonovová, magisterka umenia a doktorka filozofie patrí medzi naše najvýraznejšie herecké osobnosti. Narodila sa v Sofii v roku 1942. Od roku 1943 však vyrastala v Bratislave, kde od detstva navštevovala dramatický krúžok a pôsobila v detskej rozhlasovej družine. Jej brat Christo Turzonov sa stal architektom a bol majstrom športu v jachtingu. Jej sestra Ivana Kováčová je doktorkou prírodných vied. Božidara Turzonovová študovala na VŠMU v Bratislave, ktorú absolvovala v roku 1963. Už počas štúdia dostala prvú filmovú príležitosť vo filme Most na tú stranu, kde si zahrala so svojím manželom, hercom Jozefom Adamovičom, s ktorým má dve céry. Po štúdiu sa stala členkou Slovenského národného divadla, kde pôsobí dodnes. V roku 1979 dostala titul Zaslúžilá umelkyňa. V roku 1997 sa stala laureátkou Kryštáľového krídla v oblasti divadlo a audiovizuálne umenie a v tom istom roku získala nomináciu na prestížneho Českého leva za film Orbis Pictus. V roku 2008 jej bolo udelené štátne vyznamenanie Pribinov kríž 2. triedy. V roku 2009 získala cenu Jozefa Kronera za celoživotnú tvorbu a cenu Dosky získala za najlepší herecký výkon sezóny v inscenácii Pohania v roku 2012. V roku 2022 získala štátnu cenu Jozefa Miloslava Hurbana. Pani profesorka, že ste herečka vie aj najmenšie dieťa, no nie každý vie, že ste zároveň ambasádorka nadácie Výskum rakoviny. Mali ste už aj pred touto spoluprácou nejaké prepojenie na svet výskumu a vedy? No, tak pravdu povedať nie, ale môj otec bol staviteľ a miloval všetko, čo je nové v sfére materiálov stavebných. Tak ja si pamätám, ako malé dieťa, jak u nás boli frekventované také výrazy ako predpiatý betón a prefabrikáty a panely a tak. Takže toto jediné ma s tým nejako spájalo, ale nerozumela som tomu. Dokonale som tomu nerozumela. Áno, ale ja viem, že má aj na konte patent, ktorý sa používa dodnes. Hej, áno. No, a čo sa týka nadácie, kedy prišlo k tej spolupráci a čo bol impuls? Po 89. roku ma oslovila jedna milá mladá dáma, Lucinka, ktorá prišla za mnou a povedala, že či by sme nemohli urobiť nadáciu pre detičky onkologicky choré. A vtedy si pamätám, prevalila sa tá kauza, kde banky zbierali kvapka malo to taký názov a pamätám si, ako sa hovorilo o tom, že to bolo kruto zneužité. Tie nazbierané peniaze. Takže ja som povedala, áno, idem do toho, ale chcem vedieť od začiatku až do konca, až do prevzatia, ako to vyzerá. Tak si pamätám, že áno, nazbierali sme peniaze. To ľudia nevedeli dávať veľa, nemali z čoho dávať veľa napokon. Ale viem, že sme nakúpili pre nemocnice hračky pre deti, ktoré sa tam zaniesli a spomínam si, že som sa dlho zbierala z tej návštevy, ale to bola moja prvá skúsenosť. Druhá skúsenosť
A tá podstatná, čo sa týka nadácie výskum rakoviny, bol pán Janko Juráš, inžinier Janko Juráš, s ktorým sme sa poznali a ktorý ma najprv pozýval na také kultúrne počiny, ktoré on veľmi skvelým spôsobom organizoval a vedel dať dohromady a hlavne úžasne kvalitný obsah mali tie jeho počiny, jeho koncerty a tak. A potom viem, že práve cez organizovanie týchto koncertov a účinkovanie on sa priklonil a vlastne vznikla, tak sa vygenerovala akosi nadácia výskum rakoviny. Takto je to z mojej strany vnímané, kde tieto koncerty a všetky tieto záležitosti a výnosy z týchto počinov išli do výskumy rakoviny. A pamätám si, prepáčte, ešte toto poviem, pamätám si, ako sa to zbieralo po malých čiastkách na prvý sekvenátor. Dobre som to, dúfam, vyslovila. To je tak, že z krvi vám vedia vyskúmať a zistiť, aký máte sklon k tejto chorobe. Áno, je to úžasné, že si toto všetko pamätáte, čo sa týka tejto spolupráce. Ale aká je vaša práca, povedzte, lebo vy ste posol, priateľ, ambasádor, to znamená asi veľa povinností. Akých? No, to sú tie príležitosti a tie organizované počiny. Napríklad, vždy aj zo kvelou úžasnou, ktorú si vysoko cením, je pani prezidentka nadácie, doktorka Klobušická, Gitka, a vždy spolu vystúpime a prihovoríme sa. Takže u mňa je to teda na báze príhovorov, poďakovaní, vyzývaní. Neviem, pamätám si na hlavnom námestí, keď boli nejaké príležitosti a vystúpili, kde ja vlastne som vystúpila a hovorila o tom, ako je to zmysluplné. Nepoznám nič zmysluplnejšie, ako dávať na záchranu života. Aby konečne, keď sa modlíme všetci a najmä teraz po tomto období, keď veľa z nás stratilo svojich blízkych, svojich milovaných, svojich príbuzných, kde keď bol lockdown, tak sa nemohlo vojsť na onkologické, vôbec nemohli ste sa pohnúť a stratili sme veľa z nás svojich drahých, tak aby konečne prišiel ten deň a začali byť všetky zvony sveta. Keď sa nájde liek na rakovinu, začnú byť všetky zvony sveta. Ja som vás oslovil, pani profesorka, čo si divák určite všimol zámerne, pretože v našej relácii budeme spomínať veľa rôznych titulov. Tak ak dovolíte, tu je také krátke pripomenutie. Absolventi prvého stupňa vysokoškolského štúdia získavajú titul bakalár. Druhý magisterský stupeň štúdia končia s titulom, ktorý súvisí s absolvovaným odborom. Absolventi, ktorí získali akademický titul magister, môžu ďalej vykonať rigoróznu skúšku v odbore na príslušnej fakulte a získať tak titul doktor filozofie, pedagogiky, práva alebo prírodných vied. Na to, aby absolvent vysokej školy mohol vykonávať profesiu vysokoškolského učiteľa, musí absolvovať doktorandské štúdium a získať tak titul PhD. Vyšším kvalifikačným stupňom vysokoškolského učiteľa je titul docent. Udeľuje ho vysoká škola na návrh fakulty. Získava sa na základe viacročnej pedagogickej a výskumnej práce, prednesenia a obhájenia habilitačnej práce pred vedeckou radou fakulty. Najvyšší kvalifikačný stupeň na vysokej škole je titul profesor. Udeľuje ho prezident republiky na návrh vysokej školy. Získava sa tzv. Inauguračným konaním na základe dlhoročnej pedagogickej činnosti, výskumnej a publikačnej aktivity, výchovy doktorantov, teda vytvárania si vlastnej školy. Vedecký pracovník môže na základe výskumných výsledkov mimoriadneho významu a po verejnej obhajobe dizertačnej práce získať vedeckú hodnosť doktor vied,
ktorú udeľuje osobitná komisia na to zriadená. V našej relácii vám budeme predstavovať aj mladých, nádejných vedcov, ktorí potrebujú podporu. Pani Božidara, čo si myslíte, čo by v tomto smere mohlo pomôcť? No, ja, keby som bola všemocná, tak by som naviedla ministerstvo financií, aby samozrejme ďaleko viacej a viacej podporovalo a pri rozpočte dávalo na vedu. A sama som si položila otázku, a čo keby som ja bola ministerka financií? Tak keď si človek zváži proporčne nejako tie rezorty, tak som dospela k tomu, že naozaj tomu ministerstvu financií treba pomôcť. Sú tu iné rezorty, teda pomôcť ministerstvu financií a tým pádom zdravotníctvu. A je to vnútorne ma to dosť zlostí, lebo Slovensko má obrovský potenciál. Ja som šťastná, že v tejto relácii môžete mladých vedcov a vedcov takto predstaviť. Ale čo z toho, keď oni sú mimo? Keď sú mimo Slovenska. Čiže vlastne tie výsledky ich úžasnej práce my tak nevyužívame. A preto sa domnievam, preto som presvedčená, že už je najvyšší čas, aby jeden mladý, dynamický národ a štát, akým je Slovensko, vygenerovalo svoj sponzorský zákon. Sponzorský zákon, ktorý ide samozrejme smerom k daniam a tak ďalej. Pretože, viete, niekedy si myslím, že to je v našom mentálnom nastavení. My máme veľa zámožných ľudí. Veľa vysoko zámožných ľudí, ktorí by nemali problém dať sponzu, dať milosť, charitu. Ale keby to bolo podchytené zákonom smerom k daniam, tak by to bolo zmysluplné. Najprv som si myslela, Bože, ako môžu byť ľudia takí nedbajskí? Nedbáme na to. Nám sa to nemôže stať, aby sme onkologicky ochoreli. A stalo sa. A bude sa stávať, kým naozaj do toho nevložíme a nebudeme sa o to snažiť a nebudeme to strážiť a ustrážiť. Ja pevne verím, že keď si tento náš rozhovor potom neskôr pripomenieme, tak si povieme spoločne, áno, podarilo sa to. To, čo ste teraz navrhli. Áno, pevne v to verím. Ale povedzte, čo by ste popriali tým spomínaným mladým vedcom? Aby boli trpezliví, aby neustávali. Veda a výskum vedy je úžasná vec. Úžasná vec. Je to krásna, kreatívna práca. A veľmi zmysluplná, najmä keď vracia zdravie. Keď človeka, ktorý má spočítať, ktorý je smrteľne chorý a vy mu dáte život. To je nádhera. To je kreatívne, to je takisto ako keď študujeme vec, samozrejme to veľmi, veľmi pokulháva tento príklad, ale my keď tu sedíme a študujeme a robíme hru a chceme, aby to malo dobrý výsledok, aby ľudia cez tú hru, cez niečo pochopili, to, čo im ponúkame, to divadelné predstavenie, tak takisto ďaleko vyššie a krajšie a vzácnejšie je tento výskum. A želám im, aby boli trpezliví a aby vedcom teda, aby boli trpezliví a hlavne, aby sa im dostalo tej materiálnej zábezpeky. A keď ešte môžem, čo by ste popriali nám v našej relácii? Vašej relácii z duše želám, aby zaúčinkovala. A viete, účinok vtedy funguje, keď spôsobí zážitok. Súčasťou relácie sa môžete stať aj vy, ak napíšete do poradne, ktorú nájdete na webe nvr.sk. Na vaše otázky bude aj v našej relácii pravidelne odpovedať pán doktor Lukačko. Dobrý deň.
Vítajte v onkologickej poradni nadácie Výskum rakoviny. V rámci internetovej stránky nvr.sk beží už viac rokov onkologická poradňa. Táto poradňa je určená predovšetkým pacientom s onkologickým ochorením. Vieme však poradiť aj pacientom s inými zdravotnými ťažkosťami. Veľmi často sa ma pacienti pýtajú aj otázky mimo mojej špecializácie. Pokiaľ odpovedať neviem, požiadam o odpoveď svojich kolegov, ktorí mi väčšinou veľmi promptne pomôžu. Veľmi často sa pacienti pýtajú na otázku, prečo musia za onkologickou liečbou cestovať. Tým dôvodom pre cestovanie je centralizácia. Centralizácia je jednoznačný smer, v ktorom sa uberajú pracoviska vo svete a znamená, že onkologické alebo veľmi komplikované prípady sú sústreďované do malého počtu veľmi špecializovaných nemocníc. Len dobre vybavené nemocnice so správnym personálom vedia poskytnúť vysokokvalitnú liečbu, ktorá je predpokladom na to, aby pacient kvalitne a dlhodobo prežíval. Centralizované pracoviská, ktoré sa špecializujú na onkológiu, nájdete väčšinou v svojich krajských mestách, poprípade v špecializovaných nemocniciach, ktoré na Slovensku máme. Naša úvodná relácia Pacient, lekár, vedec je vo svojom závere. Tieto umelecké priestory Slovenského národného divadla už na budúce vymeníme za vedecké pracovisko. Dovidenia. Zdravím vás, priatelia. Viete o tom, že každá druhá rakovina je vlastný gól do vlastnej brány a 45% rakoviny je možno včas predísť správnou prevenciou a diagnostikou. Preto poďme spolu povzbudiť našich mladých vedcov, výskumníkov a onkológov na stránku nvr.sk, lebo dnešný výskum je zajtrajšia liečba. Buďte zdraví, priatelia.